Nie, ešte sme sa nedohodli na tom koncerte. Ty zabudni na koncert, kašlo na celé krivé. Ale no tak, nešalej. Nemôžeš sa kvôli tomu blcovi na nás vykašľať. No, tak poď, dáme si drinky, no, upokojíš sa. Povedz mi, úprimne. No? Čo mi chýba? Tebe? Nič, máš všetko a na tých správnych mestách. No. Tak ako sa mohol dať dokopy s takou šedou myšou a mňa pustiť k vode? Aj to je celý Krišo. On nikdy nemal dobrý vkus. On sa asi takých obdarených ženských, jak si ty, bojí. Ale ja ne. Počkaj, čo si povedal? No, že Krišo nemá rád také dobre vyvinuté, on má skôr radšej také rovnejšie typy. Ale ja ne. Tak to preto sa neoženil. Čakaj, že jak? Lebo má rád také mužnejšie ženy. Však on je na chlapo. Vidíš, aj mne sa tak zdá. Ja už mám dávno toto podozrenie. Že? Hej. On furt obdivuje moje svaly a chcel by ich chytať, dotýkať sa ich, hej. A páči sa mu aj ten policajný náčelník. No, spal s ním na fare. Tak to nie je chyba vo mne. Pravý orientácii. Presne tak. No čo, dáme šancu ešte tomu koncertu, čo? Poď ku mne domov a dohodneme odmenu, čo? Dobre, ale chvíľu. Bude to rýchlo. Sľubujem.